Bigamia sa nevypláca. Tak znie názov hry, ktorou herci Ľubelského ochotníckeho divadla začali svoju ďalšiu divadelnú sezónu. V poradí 8. reprízou tejto komédie zabávali aj divákov v Liptovskom Mikuláši, ktorých dokonale presvedčili o tom, že život v dvoch manželstvách súčasne sa skutočne nevypláca. Život nám občas prinesie nečakané situácie. Medzi tie nepredvídateľné určite patrí aj autonehoda. Práve tá bola strojcom celého nešťastia dovtedy spokojného taxikára, ktorý si kľudne nažíval so svojimi dvoma manželkami. Jednou v Ružomberku a druhou v Liptovskom Mikuláši. Ošetrenie v nemocnici a odvoz domov taxikárovi výrazne skomplikovali dodržanie presného rozpisu v diári. Keďže sa ani k jednej manželke nedostavil v čase, v ktorom sľúbil, zalarmovali políciu. Po príchode do bytov to bolo pre ňo už nezvládnutelné. V porovnaní s rozpisom nič nesedelo a taxikár zrazu nič nestíhal. Kombinácia dvoch hysterických manželiek, policajných vyšetrovateľov a susedov ochotných pomôcť v akejkoľvek situácii nie je tá najšťastnejšia. Pochopiteľné je, že práve vďaka nej bola komédia plná momentov, ktoré divákom priniesli od smiechu až slzy do očí. Po skončení divadelného predstavenia sme sa hercov Ľubelského ochotníckeho divadla spýtali, čo ich na doskách, ktoré znamenajú svet, naplňa. V Ľubelskom ochotníckom divadle ma naplňa super kolektív, ktorý tu vládne, veľmi dobrá atmosféra na každom predstavení a pri našom každodennom živote je to pre mňa obrovský relax a oddych. Radosť hry, ukazovať sa na javisku. V ochotníckom divadle hrám hlavne preto, že je to skvelý kolektív, že je to naozaj super zábava a možno aj preto, že tých ľudí to baví a teší a aj nás to vlastne naplňa, že tí ľudia sú šťastní, keď nás vidia odohrať divadlo. Z Domu kultúry v Liptovskom Mikuláši pre televíziu Liptov Martina Uličná.